Tam spravím nový. No. A teraz musím všetko vybehať. Ja kokot. Máš novú bundu. Ako taký kokot. Ja som kokot. Ako taký kokot. Ja to musím teraz Ako vybehať. taký kokot. Ja som rád, že ho vidím, lebo som myslel, že hovorím. Kde si, Jojo? Kam ide? On ide po tej ceste, čo išli oni? Prepáčte, ja som tam ako... Ja nemáte bicykel? Bicykel, no. Aha. Neviem, tam ešte. Povedz ešte raz dobre. Aha. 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 Dobre povedz. To je úžasné.